Ľudia ich milovali, svet sa ich bál. Miesto hromotného potlesku na vypredaných štadiónoch ich však čakalo len mrazivé ticho vyšetrovacích ciel a praskanie radioaktívneho prachu hlboko v plúcach. Toto je príbeh zlatej generácie československého hokeja, ktorú komunistický režim neporazil na ľade, ale rozdrvil v uránových mlynoch. V rokoch 1947 a 1949 vybojovali pre zničené povojnové Československo prvé tituly majstrov sveta a národ ich miloval. Marec 1950 mal byť časom obhajoby titulu v Londýne. Namiesto odletu však prišla správa o neudelení víz pre reportérov. Bola to cynická lož. Komunistickí pohlavári sa v skutočnosti triasli od strachu, že ich hrdinovia emigrujú a urobia zo socialistického raja celosvetový výsmech. Frustrácia hokejistov vybuchla 13. marca v pražskej Zlatej hospúdke. Pod vplyvom alkoholu a hnevu vybiehali na námestie a kričali: Smrť komunizmu! A nenecháme si ustrihnúť krídla. Pasca sklapla. Štátna bezpečnosť, ktorá situáciu v krčme monitorovala, dala pokyn na zásah. Hokejových majstrov sveta vyvliekli v putách priamo do domečku, mučiarne vedenej sadistickým vyšetrovateľom Bedřichom Rejcinom. Tam ich nútili v cele chodiť 3 dni a noci bez spánku, kým nezačali blúzniť. Sadistickí vyšetrovatelia z nich mlátením a psychickým terorom lámali priznania k vlastizrade a špionáži. V monštruóznom procese Modrý a spol padli drakonické tresty, ktoré vopred schválilo politické vedenie. Spolu 12 mužov odsúdili na viac než 77 rokov väzenia. Bohumil Modrý, ktorý v osudnej krčme ani nebol, dostal 15 rokov ako údajná hlava sprisahania. Augustín Bubník vyfasoval 14 rokov. S hrdinou sa stali otroci v Jáchymovských baniach. Ich novým domovom sa stal tábor Vikmanov 2, prezývaný L ako likvidačný. Tu stála rudá viež smrti, 7-poschodové peklo, kde väzni bez akýchkoľvek ochranných pomôcok drvili uránovú rudu. Radioaktívny prach mali všade, v pľúcach, na koži aj v jedle. Bola to poprava s odkladom. Životy majstrov sveta mali pre sovietský jadrový program nulovú hodnotu. Zatiaľ čo kapitán Vladimír Zábrodský záhadne unikol zatknutiu a pokračoval v kariére, jeho spoluhráči hnili za mrežami. Bohumil Modrý bol prepustený v roku 1955, ale len preto, aby zomrel doma na následky ožiarenia. Dožil sa len 46 rokov. Štát ho chladnokrvne zavraždil. Bol to koniec jednej éry. Československý hokej po tejto brutálnej čistke čakal na ďalšie zlato nekonečných 23 rokov.